Richard Růžička, který zastupuje slovenského regulátora trhu. Pekný deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Rád by som vás oznámil s prácou slovenského regulátora, to znamená Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. Dotknem sa trošku histórie a zaujímavá časť bude súčasná, pretože pripravuje sa v Slovenskej republike vlastne schválenie nového zákona o energetike a nového zákona o regulácii, kde trošku meškáme. To znamená, že tieto zákony v týchto zákonoch bude implementovaný tretí energetický balíček. Takže začal by som trošku históriou. Úrad pre reguláciu sieťových odvetví vznikol v roku 2001 a bol sprevádzaný v podstate zásadnými zmenami v energetickom sektore, kedy bola vlastne na Slovensku privatizácia strategických podnikov, ako je Slovenský plynárenský priemysel, 3 veľké rozvodné podniky elektroenergetické, čo sú regionálne distribučné sústavy a neskôr potom slovenských elektrární. Čo sa týka regulačnej politiky, ktorá vznikla, respektíve tých regulačných metód, tak sa vlastne od toho roku 2001 postupne vyvíjala. To znamená, z tých nákladových metód sa potom, keď sa zabehla regulácia, tak vlastne sa prešlo potom pod revenue cap, čo je výnosová metóda, a vlastne skončili sme pri price cape. Čo sa týka ďalšieho obdobia po roku 2003, tam vlastne bola vypracovaná a dopracovaná sekundárna legislatíva úradu, čo sa týka pravidel trhu s plynom, v roku 2005 štandardov kvality, v roku 2006-2007 a vyhlášky o vedení oddelenej účtovnej evidencie. A v súčasnosti teda príprava implementácie tretieho liberalizačného balíčka. V roku 2001 úrad prevzal v rámci vecnej regulácie, to znamená tá technická regulácia, právomoci od Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky a v roku 2003 od Ministerstva financií právomoci v rámci cenovej regulácie. To znamená, že bolo potrebné vytvoriť právny a regulačný rámec. To bolo koniec roka 2002 a od 1. januára 2003 sa vlastne začal plný prechod kompetencií na úrad a výkon cenovej regulácie. Čo sa týka toho rozsahu cenovej regulácie a teda tých komodít, ktoré to v sebe vlastne zahrňa, tak reguluje sa elektroenergetika, plynárenstvo, vodné hospodárstvo, verejné vodovody, verejné kanalizácie a tepelná energetika. Čo sa týka cenového vývoju po tom roku 2003, bol prakticky charakterizovaný hlavne odstraňovaním krížových dotácií, ktoré boli predtým, ako úrad vznikol, a bolo potrebné vlastne napraviť ceny, museli odrážať vlastne oprávnené náklady regulovaných subjektov a bol im priznaný určitý primeraný zisk. Ďalej, v ďalšom období, predovšetkým po roku 2005, kedy vlastne bol implementovaný do našej národnej legislatívy druhý energetický balíček, vlastne boli tam záležitosti okolo unbundlingu a tým pádom vlastne sa rozbehla aj liberalizácia trhu. V prvom rade v elektroenergetike a prakticky od roku 2009 v plynárenstve. Čo bolo charakteristické pre toto obdobie, aj zvyšovanie nákupných cien elektriny a plynu na medzinárodných trhoch. Samozrejme, museli sme reflektovať a v rámci cien potom boli tieto náklady zahrnuté. To znamená, že dá sa charakterizovať tá situácia od toho roku 2003, že je to stále postupné zvyšovanie cien. Čo sa týka zmien v primárnej legislatíve, veľmi rozsiahla novela zákona o regulácii bola v roku 2007, kedy sa zmenili určité kompetencie, pribudli povinnosti úradu, bola zriadená Rada pre reguláciu ako strategický orgán pri úrade. V podstate najdôležitejšou vlastne jej úlohou je tvorba regulačnej politiky, ktorou sa potom úrad riadi, a samozrejme Rada pre reguláciu pôsobí aj ako druhostupňový orgán, čo sa týka cenových rozhodnutí, ale aj rozhodnutí vo vecnej oblasti
ako sú napríklad schvaľovanie prevádzkových poriadkov prevádzkovateľov distribučných sústav a sietí. Čo sa týka ďalších náležitostí, boli tam spresnené definície ohľadom správneho konania a cenového konania, čo nám vlastne zefektívnilo tieto veci a pracujeme striktne podľa tohto zákona a samozrejme podrobnosti potom vydávame sekundárnu legislatívu v oblasti cenovej regulácie. Keby som sa vrátil k tým hlavným cieľom regulácie, potom vznik regulačnej politiky. Predovšetkým úloha každého regulátora je vytvoriť vlastne rovnováhu medzi záujmami spotrebiteľov a investorov. Ochrana, to znamená, keby sme si to rozmenili na drobné, je to ochrana spotrebiteľov pred možnosťou zneužitia dominantného postavenia alebo prirodzených monopolov, čo sa týka buď dodávky, alebo teda služieb spojených s dodávkou, čo je distribúcia, preprava, prenos. A potom samozrejme na druhej strane, okrem ochrany odberateľov, musíme sa postarať aj zaistenie návratnosti investícií do regulovaných podnikov. To znamená, že musíme vytvárať stimuly pre efektívne fungovanie regulovaných podnikov a na druhej strane zabezpečiť kvalitnú, bezpečnú a spoľahlivú dodávku tovarov a služieb. Pod tovarom si myslíme elektrínu a plyn v tejto oblasti. A vytváranie podpora prostredia blízkemu konkurenčnému prostrediu, to čo som spomínal, vlastne vznik prirodzených monopolov a následne musíme fungovať ako taká neviditeľná ruka trhu. Čo sa týka regulačnej politiky, úrad na základe si vlastne každý rok vytvára regulačnú politiku na regulačné obdobie. Predchádzajúce regulačné obdobie bol rok 2009 až 2011. V súčasnosti sme v prvom roku druhého regulačného obdobia, ktoré je nastavené na 5 rokov, to znamená od roku 2012 do roku 2016. A čo sa týka tej tvorby regulačnej politiky, ona vychádza vlastne zo zákona, tam je jasne napísané, akým spôsobom, čo má zahŕňať a vlastne je to taký prvotný dokument, ktorý vlastne obsahuje rozsah cenovej regulácie, spôsob vykonania cenovej regulácie a potom následne sa vlastne na základe tejto regulačnej politiky, ktorá je schvaľovaná ministerstvom hospodárstva, ako aj pripomienky sú v nej vlastne zobrané od ministerstva životného prostredia, predovšetkým v oblasti vodárenstva. To znamená, že ministerstvo hospodárstva posudzuje súlad regulačnej politiky s energetickou politikou štátu. Čo sa týka tohto regulačného obdobia, tak boli predovšetkým potrebné zjednodušiť procesy pri zmene dodávateľa. Ďalej sú tam zahrnuté aj veci, ktoré ešte síce nemáme v rámci implementácie v národnej legislatíve, ale regulačná politika je na to myslela, že v prípade dosiahnutia dostatočnej miery liberalizácie trhu je vlastne vytvorenie, zjednodušenie metód cenovej regulácie v oblasti dodávok elektriny alebo plynu, respektíve ak primárna legislatíva, ak zákon potom to dovolí, tak upustiť aj od cenovej regulácie, ale naozaj v prípade, ak táto konkurencia v každom segmente bude pôsobiť. Čo sa týka ďalších takých vízií do budúcna, je v rámci štandardov kvality, a to je zavedenie mechanizmu automatických kompenzačných platieb za porušovanie štandardu kvality. V súčasnosti platí, v rámci vyhlášky máme určené jednotlivé štandardy kvality, čo sa týka všetkých komodít, ktoré regulujeme, a samozrejme potom napríklad v plynárenstve je to rozdelené na prepravu plynu, distribúciu plynu, dodávku plynu, ale samozrejme aj na uskladňovanie plynu. Rýchlo prebehnem trošku elektroenergetiku, pretože tieto dve oblasti, elektroenergetika a plynárenstvo, sú si v rámci cenovej regulácie dosť blízke. Čo sa týka dodávok, bereme do úvahy cenu elektriny, respektíve nie je to len samotná komodita, ktorá vstupuje do dodávky ako nakúpená elektrina, ale predovšetkým vstupuje potom aj do distribučných sústav v rámci nákupu elektriny na krytie strát a vlastnej spotreby, takže tam je v podstate stanovovaná cena, respektíve reflektovaná cena, ktorá je na burze v Lipsku.
a kde bola pre rok 2012 limitovaná, predovšetkým z toho dôvodu, že sa udiali veci, ako je Fukushima a ohlásenie zatvárania jadrovej energie, kedy vyletela cena elektriny a trošku úrad mal obavy, kam až to pôjde, ale vlastne vidíte, že v súčasnosti je to úplne inak. Náklady, ktoré vstupujú do ceny, sa potom v ďalšom období budú reflektovať aj neoprávnené odbery, pokuty teda z neoprávnených odberov, pripojovacích poplatkov, výnosov za prekročenie rezervovanej kapacity. Ďalej dôsledný dohľad nad podpornými službami, čo má za následok potom znižovanie tarify za systémové služby. Pripravujú sa zmeny v rámci poskytovania dát, ktoré už na Slovensku vlastne bude obhospodarovať organizátor krátkodobého trhu s elektrínou ako nový subjekt, ktorý je odčlenený od prenosovej sústavy. No a potom postupne je tam samozrejme významná vec, ako je spoločný trh s elektrínou medzi Českou republikou a Slovenskom a pripravujeme vlastne s Maďarskou republikou. A ďalšia vec, ktorú by sme radi aj zjednodušili pre nás prácu, ale aj myslím, že pre regulované subjekty by bolo vlastne zjednotenie vytvorenie takej mustry alebo osnovy prevádzkových poriadkov, respektíve nejakých rámcových distribučných zmluv. Čo sa týka v plynárenstve, tam vlastne cena komodity odráža cenu plynu z krátkodobých, zo spotových trhov, ale samozrejme aj z dlhodobého kontraktu, pretože Slovenská republika je zaviazaná týmto kontraktom až do roku 2028, je uzavrený medzi slovenským plynárenským priemyslom a Gazpromom a vlastne na Slovensku je 98-99% vlastne plynu z dovozu. Čo sa týka výnosov, tam bude platiť obdobne ako v elektroenergetike, potom postupne v rámci porovnania budú vchádzať do vlastne ceny aj tieto výnosy, respektíve budú ovplyvňovať túto cenu. Ďalšia vec, ktorá sa uskutočnila v tomto regulačnom období, že bola veľmi zjednodušená metóda regulácie dodávky pre výrobcov tepla pre domácnosti, pretože zo zákona vlastne sme mali povinnosť regulovať aj tento segment. To znamená, že tie teplárne, ktoré dodávajú teplo pre domácnosti, boli cenou regulované v rámci dodávky a zjednodušená metóda regulácie vlastne dala by sa nazvať aj vecne usmernená cena, kedy je vlastne v rozhodnutí úradu určené pre každého dodávateľa, aby vlastne dodržal tie náklady, ktoré má s tou dodávkou. Predovšetkým sú to náklady na samotnú komoditu, náklady na uskladňovanie plynu, náklady na prepravu, náklady na distribúciu, nejaké prevádzkové náklady, ktoré voláme náklady obchodníka a určený primeraný zisk. Takže ten dodávateľ v rámci týchto nákladov potom si určuje cenu pre jednotlivé kategórie svojich odberateľov a následne môže podliehať kontrole zo strany úradu. Čo sa týka kontrolnej činnosti, ešte by som spomenul, že v roku 2011, respektíve 2010 až 2011 bol obrovský boom fotovoltických elektrární na Slovensku, kedy vlastne sme vydali zhruba do dnešného dňa, keď si pamätáte, 1495 rozhodnutí za rok 2011 pre výrobcov elektriny z obnoviteľných zdrojov, plus asi nejakých 45 pre výrobcov elektriny s vysokoúčinnou kombinovanou výrobou, ale samozrejme, že v rámci kontroly bolo podstatné ten enormný nárast týchto fotovoltických elektrární aj skontrolovať, či naozaj všetky údaje, ktoré vlastne my dostávame v rámci formulárov cenových návrhov, ale aj vydávame potvrdenie o pôvode vyrobenej elektriny z obnoviteľných zdrojov, či naozaj vlastne zodpovedajú tej skutočnosti. Takže v rámci tejto verifikácie bola zahájená kontrolná činnosť, kedy v roku 2011 boli predovšetkým kontrolované fotovoltické elektrárne nad 100 kW s inštalovaným výkonom, kedy vlastne od 1. júla zákonom o podpore boli tieto elektrárne obmedzené a vlastne stavba sa môže len elektrárne fotovoltické do 100 kW, kedy v roku 2012 táto kontrola pokračuje. Veľmi rýchlo by som prešiel ešte v plynárenstve. Čo sa týka uskladňovania plynu,
Čo sa týka v plynárenstve metód cenovej regulácie, takže pri distribúcii máme price cap, pri dodávke plynu taký zhruba price cap, by som povedal, predovšetkým tam prevažuje tá nákladová metóda, kedy sa vlastne do ceny zahrňajú náklady na dodávku, ktoré sú zložené zo všetkých potrebných činností, ktoré dodávateľ musí vynaložiť na to, aby vlastne zabezpečil tú dodávku pre tých odberateľov. Cenovo regulovaná je dodávka plynu pre domácnosti, ako aj dodávka plynu na výrobu tepla určeného pre domácnosti. Tam som spomínal, že tam je vecne usmernená cena. A čo sa týka prepravy plynu a uskladňovania plynu, tam je veľmi jednoduchá tiež metóda benchmarku, kedy vlastne zo zákona o regulácii priamo máme dané, že cena za prepravu plynu alebo cena za uskladňovanie plynu je stanovená na základe porovnania cien v členských štátoch Európskej únie a Slovenskej republiky. To znamená, že je to formou analýz, ktorú predkladá prevádzkovateľ zásobníka alebo prevádzkovateľ prepravnej siete, tá sa verifikuje a potom na základe nej sa stanovuje cena. Zhruba vždy zodpovedá asi priemeru skúmaných regulovaných subjektov. Čo sa týka súčasnosti, pripravujeme, podielame sa, pripomienkujeme, spolupracujeme s Ministerstvom hospodárstva na príprave vlastne nového zákona o energetike a nového zákona o regulácii. Na základe týchto nových predpisov primárnej energetickej legislatívy potom samozrejme v určitej lehote musíme vypracovať nové pravidlá trhu s elektrinou a s plynom a samozrejme všetky tie výhlášky, čo som už spomínal, ktoré vlastne aj ustanovujú cenovú reguláciu, ale aj štandardy kvality, oddelenú evidenciu. To znamená, že hneď ako vlastne bude jasné, akým spôsobom tie zákony a nebudú sa už meniť, to znamená, keď budú v parlamente pred schválením, už musíme na tom začať pracovať. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň.